V polovičke jazde som vybehol z trati z 5. miesta a dostal som sa, čiže prepadol som sa na 12. miesto. Dostal som sa ešte na 9. miesto a myslím si, že výkon to bol dobrý, ale bohužiaľ tá smola, dúfam, že v druhej jazde tej smoly bude menej. Prevezme Carlos Campano, Španielsko, žlút, delegáta FIM, Petra Rybinka z Holandska. The championship leader, the red plate is given to... A dojmy jeho...